Ljubljana, Slovinsko. Starosta mesta a pozvaní hostia splavujú túto časť rieky naposledy. Už čoskoro sa má totiž dokončiť nová priehrada, ktorá rieku zahatí a znemožní jej ďalšie splavovanie. Na túto významnú udalosť, nazvanú Posledný splav, pozvali miestnu televíziu. Skončí sa však tragédiou, pri ktorej príde o život starosta spolu s ďalšími 12 ľuďmi z člnov. Ako sa približovali k priehrade, nič nenasvedčovalo nešťastiu. Až smrtiaci spád, ktorý nebolo vidieť. Voda narážala na výčnelky medzi zvislými betónovými stenami, čím vytvárala nebezpečný prúd, ktorý neustále cirkuloval a uväznil všetko, čo doň spadlo. Pod vodou sa nachádzajú masívne hranaté konštrukcie, ktoré nie je vidno. Sú smrteľne nebezpečné pre každého, koho prúd vtiahne pod vodnú hladinu. Niektorí v prvom kanoe sa postavili, keď pred sebou zbadali spád. Bolo už ale neskoro na to, aby sa vrátili. Zmizli z dohľadu. Keď sa k priehrade približoval druhý čln, ostatní ľudia sa ich snažili varovať. Nikto ich však nepočul. O pár sekúnd neskôr sa kanoe prevrátilo a tiež sa zrútilo dole do komory. Keďže nemali záchranné vesty, silné prúdy ich stiahli pod vodu, kde ich hodilo proti betónovej konštrukcii. Preto sa utopili. Členovia televízneho štábu zalarmovali záchranárov. Niektorých ľudí z člnov sa podarilo vytiahnuť z vody na breh, iných sa nájsť nepodarilo. Silný prúd sťažoval záchranárom prácu. Jedno telo sa dokonca našlo až 40 kilometrov od miesta nehody. Zo 14 ľudí, ktorí hrádzou prešli, prežila iba jediná žena. Išlo o najväčšiu tragédiu na rieke v dejinách krajiny. Slovinsko vyhlásilo na jeden deň štátny smútok. Po prestávke ešte uvidíte dva životy, ktoré viseli iba na vlásku.